16. decembra sa poslanci zišli na svojom poslednom tohtoročnom rokovaní. V úvode jednomyselne schválili kúpu obecných nájomných bytov v bytovom dome s 33 bytovými jednotkami a technickej vybavenosti na ulici Márie Terézie. Kúpa bude financovaná formou úveru zo Štátneho fondu rozvoja bývania, z dotácie Ministerstva dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja i z vlastných prostriedkov z rozpočtu mesta. Všetkých 14 prítomných poslancov schválilo aj predloženie žiadosti o nenávratný finančný príspevok za účelom realizácie projektu Zachovanie kultúrneho dedičstva a jeho využitie na rozvoj kultúrno-poznávacieho cestovného ruchu. Cieľom projektu je zabezpečenie publicity a propagácie atraktivít prihraničného regiónu v uvedenej oblasti. Poslanci zároveň odsúhlasili zabezpečenie realizácie projektu po schválení finančného príspevku a spolufinancovanie vo výške 5% z celkových oprávnených výdavkov na projekt. Mestské zastupiteľstvo jednomyselne schválilo aj predloženie žiadosti o nenávratný finančný príspevok za účelom realizácie projektu s históriou za hranice regiónov. Ide o investíciu, v rámci ktorej sa uskutoční rekonštrukcia objektu koniarne v areáli Holického zámku s využitím na muzeálne a galerijné účely. Poslanci súčasne odsúhlasili zabezpečenie realizácie projektu po schválení finančného príspevku a spolufinancovanie vo výške 5% celkových oprávnených výdavkov na projekt. V tejto súvislosti zastupiteľstvo tiež schválilo zverenie objektu koniareň do správy CK Holičské centrum Bratislavská 5 Holíč. Jednomyselnú podporu všetkých prítomných poslancov dostal aj návrh na odsúhlasenie prijatia kontokorentného úveru na dočasné vykrývanie prevádzkových nákladov do výšky 200 000 eur na obdobie 12 mesiacov. Ide o prolongáciu schváleného kontokorentného úveru, ktorý je zazmluvnený do 31.1.2015. Finančné prostriedky poskytnuté prostredníctvom tohto úveru slúžia na dočasné prefinancovanie schválených projektov z Európskej únie pre mesto Holíč.